vždy letavý. No a teraz vlastne musím povedať, že stále sa dejú tie veci, ktoré sme práve počuli, a dejú sa aj iné veci, ktoré si úplne nemôžeme dovoliť prehliadnúť. Nemáme samozrejme radi násilie ani ďalšie odporné veci, ktoré sa dejú, a voči ním sa prišlo práve vymedziť Niko. Máme aj Niko. Izrael má právo sa brániť. Izrael má právo sa brániť a prevádzkovať najväčšie väzenie pod holým nebom a rad radom obsadzovať cudzie územie nelegálnymi osadami a násilnými raziami vyrabovať domy, vypaľovať stromy aj úrodu, kradnúť aj vodu, morskú aj pitnú a elektrinu zapnúť len v stredu alebo keď sa im zachce. Izrael má právo sa brániť a zadržiavať detských väzňov bez súdnych procesov a rukojemníkov mučiť a celú Gazu nútiť piť dažďovú vodu z mlák a hľadujúce deti považovať za súčasť strát. Izrael má právo sa brániť, ale v Gaze právo neplatí. V Gaze letia rakety nad hlavami detí, pred ktorými sa Izrael musí brániť, lebo palestínske deti sú vraj teroristické smeti, ktoré môžeme vyhodiť do vzduchu a ich pozostatky vyhodiť do koša, kým ich matky netušia, že ráno nebudú mať koho zobudiť. Izrael má právo sa brániť a zbombardovať každú nemocnicu Gazy a zadržiavať gázy, jedlo aj stany na hranici, a zhadzovať kazetové bomby na stanici, aj biely fosfor a iné chemické zbrane a vraj v sebaobrane útočiť na školy, bytovky aj kostoly, čím vraj nastolí v Gaze mier. Izrael má právo sa brániť, aj keď po pol roku hlásia už 40 000 mŕtvych a 100 000 zranených a 70% obetí sú ženy a deti, pričom tisíce končia bez končatín a hlav a ďalšie tisíce pod ruinami skál. Izrael má právo sa brániť a predávať pozemky na gazanských plážach, kým palestínske rodiny nenajdu pomoc v izraelských strážach, ale ani v humanitárnych stanoch, lebo po izraelských strelách zomierajú aj lekári, učiteľky, sestry a sanitkári a na tej pláži teraz panikári žena, ktorej manžela zavreli na neurčito do väzenia a jej sen stať sa zubárkou sa rozplynul pod váhou oblakov, z ktorých padajú izraelské správy o tom, že vojska sa presunuli z územia za plotom do bezpečnej zóny v Rafahu. Izrael má právo sa brániť, aj keď okupant nemá právo sa brániť pred okupovaným. Ale Izrael dostal výnimku od Západu a ten len s poľutovaním tvrdí, že palestínsky ľud nie je civilizovaný a preto môže byť vyhľadzovaný, lebo etnické čistky sú v pohode, kým ich terčom nie sú bieli kresťania, ale Palestínčania. Izrael má právo sa brániť a zrovna celú Gazu so zemou, kým my sa prizeráme spred iPhoneov na genocídu v priamom prenose, čítame si správy na zlatom podnose a hádame sa v komentárech o tom, či Palestínčania majú právo na život a či je pláč palestínskych sirvôt hodný nášho súcitu, a keď sa zobudíme z pocitu nadradenosti nad ľuďmi, čo nie sú belosi, budú nánosy súti a prachu nad Gazou tak vysoko, že bude neskoro ľutovať, že široko ďaleko nebol nikto, kto by to besnenie zastavil, lebo už nebude nikoho, kto by narazil na živú dušu v Gaze.